hudbe dosiahla vrchol. Zarába 58 miliónov dolárov ročne. Čím viac Britney zarába, tým viac zarábajú ostatní. No otec, ktorý mal byť jej oporou, páčilo sa mu ubližovať vlastnej dcére, sa stal jej prekliatím. Nesmela som s ňou hovoriť bez prítomnosti ostatných. Nesmie sa ma šoférovať. Kompletne ovládali jej intimný život. A bezpečný domov väzení. Píše, nie som tu dobrovoľne. Zaslúžim si žiť. Tá jej ochranka, to boli vlastne bachary. Sledujte úplne nový dokument. Klamala som a tvrdila celému svetu, že som v poriadku a šťastná. Odhaľujúci ďalšie tajomstvá hudobnej hviezdy. Tí ľudia ju mali chrániť. Oni by mali byť vo väzení. Oslobote Britney! Britney Spears, život pod dohľadom. Kedykoľvek a kdekoľvek, bez reklamy a na 7 dní zadarmo. Jedine na Vojo.